Ahoj kamaráti, môj pradedo bol kováč. Viete, čo taký kováč robí? Pozrieme sa na to, ktoré staré a tradičné remeslá môžeme ešte aj dnes vidieť a prečo sú veľmi dôležité. A rovno začneme kováčom. Kováč bol majster, ktorý spracovával za tepla kovy, napríklad železo. Používal pritom oheň. Veľké kliešte a kladivo. Na nákove kul železo, ktoré chytil kliešťami a vyklepával ho do žiadaného tvaru. Železo bolo veľmi horúce. Ak ho chcel tvarovať ako plastelinu, musel ho vložiť do ohňa. Kedysi sa kovácké dielne stavali na okraji dediny alebo pred hradbami miest. Kováčová dielňa sa volala Vyhňa. Kováč pracoval s ohňom a bol veľmi dôležitý. Hovorilo sa o ňom, že je kúzelník. Niektorí vedeli liečiť ľudí aj zvieratá. Kováč dokonca ťahal pokazené zuby, ale jeho prácou bolo kuť meče, rytierske brnenia a podkúvať kone. V dielni búchal kladivom do žeravého železa. Dnes sú kováči umelci. Zo železa vedia vyrobiť krásne brány, nábytok, záhradné náradie a ešte stále robia podkovičky pre šťastie. Blízko vody sa stavali mlyny. O mlyn sa staral mlynár. Spracúvával obilie, ktoré mu priniesli ľudia. Kedysi ľudia nechodili do obchodu, aby si tam kúpili múku. Priniesli obilie mlynárovi a ten z neho namlel v kamennom mlyne múku. Vo vreciach priniesli hotovú múku pekárovi. Poďme spočítať, koľko vriec múky to bolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, deti, 10 vriec múky. Z múky vymiesil pekár ručne chlieb a potom ho upiekol v peci. Ľudia si chlebík veľmi vážili, pretože vedeli, že za jeho vznikom je veľmi ťažká práca. Dnes majú pekári všelijakých pomocníkov, roboty, miešače, elektrické pece. A z múky sa pečú chlebíky, rohlíky, koláče, žemličky a iné dobroty. Ďalšie remeslo, ktoré bolo veľmi rozšírené, bolo hrnčiarstvo. Hrnčiarske výrobky sa používali v každej domácnosti. Najprv sa výrobky modelovali v ruke. Neskôr sa však točili na hrnčiarskom kruhu. V každej domácnosti mali ľudia od hrnčiara hrnce, hrnčeky, krčahy a hlinené taniere. A ako sa to dialo? Hlina sa kopala ručne v hlinisku. Spracovávala sa šliapaním a prekopávaním na hladkú hmotu. Dnes už na spracovanie hliny slúžia elektrické stroje. Po vytočení na hrnčiarskom kruhu sa výrobky sušili a následne sa vypaľovali v peci. Potom ich mohli hrnčiari maľovať a nanášať glazúru. A až potom sa mohli používať. Ďalšie staré remeslo, ktoré vám predstavím, je furman. Furman bol v dedine veľmi potrebný človek. Zvážal z lesa drevo pre celú dedinu. Ale vozil aj seno, alebo obilie či múku. Skrátka všetko, čo ľudia potrebovali odviesť.
Dokonca zabezpečoval aj prevoz chorých k doktorovi. Ale na vyzdobených vozoch vozil aj nevestu a ženicha. Furmani ešte aj dnes vážajú drevo z hôr, kde sa nedostanú traktory a veľké autá. Dnes však koníky v mestách a dedinách nahradili traktory, nákladné autá a taxíky. V každej dedine žil drotár. Vyrábal drôtené nádoby a šperky. Chodil po domoch a pomocou drôtu a plechu opravoval poškodené hrnce a plechové nádoby. Nové hrnce opletaním drôtu spevňoval. Dnes patria drotári medzi umelecké remeslá. Z drôtu robia rôzne predmety, šperky, veľké sochy, dokonca aj zvieratá. V dedine nesmel chýbať ani košikár. Sprútia plietol košiky, ktoré potom predával. Najviac používal na pletenie prútie z vrby. Košiky boli rôznej veľkosti a tvaru. Ktorý košik je najväčší, deti? Ak ste ukázali na tento, mali ste pravdu. A teraz mi povedzte, ktorý košik je najmenší. Veľmi dobré, deti. Poďme spolu zistiť, či ste si zapamätali niektoré remeslá. Ako sa volal majster, ktorý podkúva kone podkovičkami? Dám vám dve možnosti. Bol to kováč alebo pekár? Výborne, kováč. A ako sa volá majster, ktorý vyrábal takéto krásne košíky? Bol to drotár alebo košikár? Správne, deti, košikár. A ako sa volal majster, ktorý zvážal z hory drevo? Bol to furman alebo mlynár? Furman, výborne. Ktorý majster mal takýto mlyn? Hrnčiar alebo mlynár? Správne, deti, mlynár. A kto mlel z obilia múku? Kováč alebo mlynár? Výborne, deti, mlynár. Kto opravoval deravé hrnce? Bol to furman alebo drotár? Správne, deti, bol to drotár. A posledná otázka? Kto vyrábal takéto krásne hlinené nádoby? Košikár alebo hrnčiar? Hrnčiar, výborne, deti, ste šikovné. Remeslá boli a sú veľmi dôležité, či to bol kováč, mlynár, drotár, košikár, hrnčiar alebo furman. Skúste spolu s maminkou alebo pani učiteľkou pohľadať ešte viac remesiel. Určite budete prekvapení, koľko ich ešte je. Ale na dnes je to všetko, deti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!